strach vyjsť na ulicu. O tom, že v Gelnici po nedávnom incidente by sa dala atmosféra doslova krajať, svedčí aj reakcie tunajších obyvateľov. Atmosféra je v Gelnici katastrofálna a cigáni sú pánmi mesta. Oni si robia, čo chcú. Bojíme sa za bieleho dňa vychádzať z domu. Už dvojročné dieťa vás opluje. A stále robia zle. Napadajú ľudia aj cez deň. Dráma ako z akčného filmu sa odohrala v tunajšom pohostinstve za barovým pultom. Sobotnejšia bitka sa začala pre pohár vody. Čašníčka ho podala žene, ktorej prišlo na pohrebnej hostine zle. Žena ju však napadla. Tú ránu sa na mňa hodilo asi nejakých 20 Rómok, začali ma biť, proste ťahať za vlasy, trhať mi, kričať po nás, zvalili nás na zem, začali nám trhať vlasy, kopať do nás, kopali nás do hlavy. Ja som si na druhý deň ťahala z hlavy chumáče vlasov ako po nejakej chemoterapii. Ja som cítila hrozne veľa rúk na mojej hlave, ja som myslela, že ja umriem. Agresívne účastníčky karuzby tým ženám ukradli mobilné telefóny. Tie preto nemohli zavolať ani na políciu, odtedy majú strach ísť do mesta. Navštívili sme aj rodinu, ktorá v osudný deň pochovala člena rodiny. Tvrdili, že na kare ani neboli. A vy ste neboli na tom kare? Nie. Michaela podala trestné oznámenie za ublíženie na zdraví. Policajtom by mal pomôcť záznam z priemyselnej kamery, ktorý nám pre prebiehajúce vyšetrovanie nemohli poskytnúť. A po zabezpečení dôkazového materiálu poverený príslušník policajného zboru začal trestné stíhanie pre prečin výtržníctva. Na identifikácii účastníkov tohto incidentu a miery zavinenia jednotlivých osôb polícia pracuje. V prípade, že sa preukáže prečin ublíženia na zdraví, trestné stíhanie bude rozšírené. V meste posilnili policajné hliadky. Poriadkoví policajti spolupracujú s pohotovostnou motorizovanou jednotkou. Hrozbou bola aj výzva k protestnému pochodu na sociálnej sieti. Situáciu riešili dve mimoriadne zastupiteľstvá. Mali sme obavy, že sa to fakt uskutoční, ale potom postupom času sme prišli na to, že to asi len tí mladí to prepiskli. Z Gelnice Marie Melníková, Rozhlasová televízia Slovenska. Z Gelnice má krvavé pokračovanie. Rodina zorganizovala po pohrebe kar, na ktorom sa desiatky ľudí po nečakanom incidente vtrhli na dve čašničky. Ženy skončili v nemocnici s vážnymi zraneniami. Celý incident začal takýto obyčajný pohár vody. Smútiaca rodina si ho vypýtala pre ženu, ktorej prišlo nevoľno. Tá žena jednoducho ma napadla, začala ma trhať mi veci. Bolo to naozaj strašné, ja som sa nevedela z toho spamätať, bola som v šoku. Jediné, čo ma napadlo v tú chvíľu, mala som pohár v ruke, tak som to jednoducho hodila, proste takto len do éteru. Potom sa obidve ženy skryli za barom, rozúrené osadenstvo vtrhlo za pult, obsluha bola bezmocná, šialené vyčíňanie nemalo podľa nich konca kraja. Ja tam ani neboli, nie. Vy ste neboli na kare v meste, v sobotu? Nie. Kto tam bol? No tam, ja sa nestáram. 60 ľudí tu hádam behlo naraz, hovorím, mňa za vlasy chytili, takto ma začali ťahať, ja som si vlasy držala, stiahli ma k zemi a ani neviem, ako som sa dostala do tejto škáry. Ja som... Naopak, pani Zlatica tvrdí, že za vlasy uťahalo množstvo rúk. Podľa jej slov dostala strach, že ju úplne oskalpujú. Potom však vytiahli spoza pultu jej neter. Tie Rómky nabehli za ten bar, za vlasy ma vytiahli proste spoza baru. Tam proste ma, bola som na zemi, bolo to naozaj strašné, kopali ma do celého tela, do hlavy. Potom drsné útoky prestali a osadenstvo sa rozutekalo, pravdepodobne preskočili aj cez plot pri terase. Útočníci mali byť podľa napadnutých žien z Turzovskej ulice, osadníci sa však bránia, že o ničom nevedia. Na základe preverovania a po zabezpečení dôkazového materiálu poverený príslušník policajného zboru začal trestné stíhanie pre prečin výtržníctva. Na identifikácii účastníkov tohto incidentu a miery zavinenia jednotlivých osôb polícia pracuje. Policajti disponujú aj kamerovým záznamom bitky, ten pre vyšetrovanie nie je možné zverejniť. Po incidente neostali ženy iba s modrinami a ranami, tvrdia, že budú musieť vyhľadať tiež odbornú psychickú pomoc. Tento incident ešte ani zďaleka nekončí, budú v ňom padať trestné oznámenia. Z Gelnice pre televíziu Joj, Matúš Gavlák.